Uvidíme, či to Michal Ružička skúsi s prípadným timeoutom alebo po prípade aj s hrou bez brankára. Mladí hráči ale aktuálne posielajú čo najďalej od vlastnej brány. Medzičasom Skaličania hrajú už s prázdnou bránou a inkasujú aj po 8 krát. V 36. minúte bol stav 1-0 a niekto by mi povedal, že zápas sa skončí výsledkom 8-4, tak asi len veľmi ťažko by som tomu uveril. Ale Oleksandr Plochotník naozaj zhruba minútku pred koncom riadnej hracej doby zaznamenáva už svoj 8. gól. Teda 8. gól svojho tímu v rámci dnešného stretnutia, aj keď aj pri tomto trestnom zásahu sa príliš nadrieť nemusel. Dobrá práca Legalina, ten si pripíše gólovú asistenciu, na modrej čiare dokázal zatvoriť pásmo, pridať Plochotníkovi. A jeden z tých ľahších gólov